Zdravím ťa, tu je Maroš Feher, autor projektu marketing na steroidoch.info a dnes sa opäť nachádzam v mojom obľúbenom fitness centre v tej vonkajšej časti, za mnou je bazén, ako môžeš vidieť. Dnes chcem hovoriť o tom, ako sympatia alebo sympatie predávajú lepšie. Pamätám sa na príbeh, keď môj otec staval dom a nemali sme tehly a v tej dobe tehly bolo problém zohnať, tak kontaktoval jednoho svojho známeho, ktorý pracoval v jedných stavebninách a tehly sme veľmi rýchlo mali dodané, práve preto, že v podstate to bol jeho známy, ktorý veľmi rád sa teda vyhoviel môjmu otcovi. A vlastne prečo o tom rozprávam? Tento príbeh vlastne len ukazuje to, že ako dôležité je mať ľudí okolo seba, ktorí v podstate ti môžu pomôcť. A jedna z tých vlastností, ktoré spôsobuje to, že ľudia okolo nás nám pomáhajú, keď potrebujeme ich pomoc, alebo nám vyhovejú v niečom, je, že sme im sympatickí a oni sú nám sympatickí. To znamená, je tam samozrejme aj priateľstvo a tak ďalej, ale sú tam samozrejme iné faktory, ktoré spôsobujú to, že niečo prebehne, dajme tomu nejaká pomoc a tak ďalej, ale určite ide aj o sympatiu. Jeden ďalší prípad, ktorý poznám, možno troška iný, aby som uviedol túto tému ešte lepšie, je alebo sa stal v Amerike, kde veľmi známy predajca aut, myslím, že historicky to bol rekordman, to znamená predal najviac aut za rok, čo je úplne zaujímavé. Posielal všetkým svojim klientom, ktorým predal auta v minulosti, každý mesiac pohľadnicu. A na tej pohľadnici stalo veľmi málo, stalo tam len prajem vám všetko dobré a niekedy tam dal, dáme tomu, ak v tom týždni alebo v tom mesiaci prebiehala Veľká noc, tak im popral všetko dobré k Veľkej noci a tak ďalej, alebo k Vianociam, alebo bol nejaký iný sviatok, to znamená, vždycky to bolo aktuálne samozrejme. Plus tam ešte dodal vetičku, že im praje všetko dobré a myslí na nich v dobrom, alebo nejak tak. A práve kvôli tomuto, že v podstate pohľadnicu jeho klienti dostávali každý mesiac, mali tohto predajcu vždycky na mysli, pretože on na nich vždycky myslel a keď potrebovali kúpiť znovu auto, dajme tomu za 10 rokov, tak samozrejme prvý, ku komu šli, bol tento predajca, práve preto, že im bol sympatický už len kvôli tomu, že na nich myslel a že v podstate vždycky vyjadril istú pozornosť. A to je istá forma vlastne sympatie, to znamená, bol pre nich sympatický, alebo stal sa pre nich sympatický. Sú tam aj ďalšie iné faktory, ktoré spôsobia to, že niekomu sme sympatickí. Samozrejme, niekedy je to aj výzor, niekedy sú to aj koničky, to znamená, veľmi pomáha, ak dajme tomu predajca ide k nejakému záujemcovi a zistí, že ten záujemca rád chodí na ryby. Tak samozrejme, že predajca môže si spomenúť, že keď bol malý chlapec, tak chodil so starými rodičmi, so starým otcom na ryby a tak ďalej. A už majú spoločnú tému. Aj to spôsobuje isté sympatie, majú tam niečo spoločné, isté vzájomné puto. Takže je tam viac vecí, ktoré spôsobujú to iné faktory. Píšem o nich inak aj na mojom blogu, link je pod týmto videom, takže môžeš si to prečítať, kde sympatia nám pomôže k predaju. To znamená, je veľmi dôležité, aby sme aj na to mysleli, že ako spôsobíme to, že sme pre niekoho sympatickí. A automaticky aj ten človek je pre nás sympatický, pretože napríklad, ak som spomínal, že máme spoločnú tému, napríklad rybarčenie alebo nejaký šport, tak automaticky je tam istá forma sympatie a to je dôležité pre predaj. Toľko zatiaľ. Dúfam, že vám to pomôže pri predaji. Ako som hovoril, ako som spomínal, link pod týmto videom vás zavedie na môj blog, kde o tom píšem viac. Čaute, majte sa dobre, prajem veľa úspechov. Toto je Maroš Feher, marketing na steroidoch.info. Čau.